Ahojte, dnes je sobota 26. apríla a my sme sa vybrali znova pozrieť sa, či sa neukázali nejaké smrčky jedlé. Išli sme na tú istú lokalitu, kde sme boli zhruba pred 9 dňami a bolo to pri potoku. Tam už sme nenašli nič, tak sme sa rozhodli, že vyjdeme vyššie do kopcov. Keďže popršalo, tak sme si povedali, že by sa mohlo niečo aj trošku vyššie objaviť. No a ešte šťastie, že sme sem išli, lebo naozaj takéto krásne kúsky sa nevidia často. Myslel som si, že tu nič nebude, ale nakoniec nás milo prekvapili. Niektoré už sú staršieho dáta, alebo sú takéto obkúsané, ale sú tu aj skupinky, ktoré sú úplne ukážkové, ako napríklad táto. Majú tie hlavičky úplne krásne, veľké. Ako môžete vidieť, je to hrebeň v lese a tieto stromy všetky, čo tu rastú, sú zväčša jasene. Kde tu sa objaví javor, buk alebo hrab. Ale ako som už v minulém videu spomínal, tak najpodstatnejšie sú tie jasene. Polovička si dáva kávu, ja už som vypil. No a tu máme tiež parádnu skupinku. Tento prvý, ten už je po záruke, ale tie ostatné, tie sú úplne parádne. Dnes duje silný vetrisko. Je chladnejšie ako bolo pár dní dozadu, ale ešte tu je. Pri tom spadnutom dreve bola ešte taká pekná skupinka. A už ich vidím. Ten tvar tých plodničiek, tých klobúkov je úplne neskutočne nenapodobiteľný. Sú to úžasné huby. To je iba začiatok. Nechcem to zakriknúť, ale myslím, že keď sa tu rozpozeráme, tak ich tu bude oveľa viac. Tak sa z toho teším. Vyzerá to byť dnes pekný a úspešný deň.